Áno, je to tak, je to tak. Čo je horšie ako lietadlovka v tejto hre? No, jednoznačne ponorka. Ej, poviem to tak, vypýtal som si replay, pretože Soberik písal do klanového chatu, čo s ním spravilo, hovorím, kámo, ak máš replay, daj to sem. To si normálne, ako toto si nenechám uísť. A rovno vám hovorím, že asi vypnem diskusie pod videom, ale ne, nechaj mi tam schválne, to ježiš, to budú ľudia nadávať, no dobre. Čo k tomu povedať? Americké balao, desiatková ponorka proti deviatkám až v úvodzovkách jedenáctkám, takže v podstate sme mid tier, ponorka je hodne špecifická na hranie. Musím povedať, že ponorky majú jednu veľkú výhodu v tom, že majú navádzané torpeda. To je proste nesporná výhoda, ktorú tie ponorky majú. To je obrovitánska výhoda. Druhá vec je, že v podstate tá ponorka ako taká musí byť zahraná veľmi s rozumom, pretože na rozdiel od takého dedečka, ktoré takisto má torpeda, aj keď nie je navádzané, ale povedzme, že má ich viacej a má ich oveľa silnejšie, tak to dedečko sa dokáže ešte stále v tej hre brániť aj delami, prípadne má smoke, tie niektoré národy, alebo baráž, alebo hydro, alebo heal. To sú všetky tie aspekty, ktoré tej ponorky ako také proste chýbajú. Tá ponorka je fakt dobrá len na to, že dojde niekam, niekde z tej periskopovej hĺbky, ale proste náspotne nepriateľa, zamerá ho, pošle mu torpeda a to je tak všetko. Pokiaľ samozrejme sa vyhnete s ponorkou nejakému veľkému zhlučiku lodi, ktoré by mali tie protiponorkové nálože alebo nálety na vás, tak v podstate dá sa povedať dneska, že tá ponorka je fakt hodne OP trieda v tomto, pretože ja poslednú dobu teraz zase tie lietadlovky drandy, musím povedať, že lietadlovky voči ponorkám nemajú de facto žiadnu šancu, pretože ako náhle ponorka ponorená, tak ako lietadlovka nemá šancu mu urobiť absolútne nič, maximálne že uspotne. A keďže tie lietadla svietia na oveľa väčšiu vzdialenosť ako len obyčajná ponorka niekde, na v podstate akože ten spod základný má tuším niekde okolo 6 km, ako náhle ponorená už v tej 10-metrovej hĺbke, už je ten spod niekde okolo 2 km, takže fakt musíte dojsť pomaly jak svoje na proxy, aby ste ju rozsvietili fyzicky, hydra ju dočiahnu len v prípade, že není ponorená v maximálnej hĺbke, keď je v maximálnej hĺbke, takisto sa dá spotnúť len v prípade 2 km a podobne. Takže ako tá ponorka z tohto uhla pohľadu je v podstate hodne pain in the ass, ako sa hovorí po anglicky, alebo po našom preložené osina v zadku. Je to fakt nechutnosť, ako tam ani není veľmi akože nad čím uvažovať a rozmýšľať. Musím povedať, že s ponorkami triafanie bitevák, ktoré v podstate sa vyhýbajú enemákom, není až taký problém. Najväčšiu šupu považujem triafanie dedečiek ako takých, pretože dedečka alebo krížniky, ktoré sú v podstate niekde smouknuté a snažia sa niekde skryť pred. A tu máme druhú ponorku, takže my sme tu takto dopadli. Preto to nám to tu bere, typek. A pred nami Yamagiri, vidíš to? Tie dedečka, ktoré sa snažia skryť do smoku a vy ich pingnete a odrazu to dedečko si myslí, že je strašne v pohode a lol, šlifen dostal, ale šlifen od niekoho dostal výkrm, takže to sme práve urobili niečo, čo sme, fuha. Je to halus. Enemácka ponorka je spotnutá, dať zameraná. Pekný šlife na úvod, ako musím povedať, že hezky, hezky, pekne. Ja som chcel povedať, že práve to dedečko väčšinou, alebo také tie zasmoukované veci veľmi, veľmi trpia, alebo si neuvedomia, že vedľa mňa je ešte ponorka, ktorá ma dokáže pingnúť, zamerať a tie torpeda samozrejme vletia do toho smouku navádzané na vás. Takže je to fakt nechutnosť, väčšinou tie smokové veci alebo tie DDčka sú dovypínané okamžite, instantne, pretože tie nemajú tak veľa HPčiek. Je ako s tými ponorkami, ja miliardokrát sa o tom bavíme na tom streame, že to fakt nepríjemné. Mal som z toho chuti urobiť taký ten jeden replay na ponorku, ale z opačného uhla pohľadu,
Ja som bol v bitevke a bola proti mne ponorka, ktorá mi úplne evidentne proste robila úplne maximálne zle. A bolo to akože hodne, hodne nepríjemné, akým spôsobom tá ponorka si zo mňa robila úplne, že dobrý deň. Teraz ste videli, že tie torpeda v podstate aj napriek double pingu v podstate neboli, nestihli sa aktivovať, takže tým vyleteli neskôr, tak to bol problém. Teraz budeme do zadného torpedometu strieľať, ale musíme ísť ďalej, nech sa to stihne aktivovať, no. Teraz už by mala byť tá ponorka na mieste mŕtva, pretože toto by nemalo rozchodiť ani omylom. Takýmto spôsobom, presne tak. Dobre ubehol, Soberik, veľmi pekne, tak už máme 2 kily. 40 tisíc. No a vždy na tom streame spomínam, že tie ponorky, oni sa testovali už nejakú dobu. Najprv to bolo na test serveri, ten test tam prebiehal spôsobom, že ponorky na úvod mali kapacitu kyslíka, ktorý vám vystačil tak maximálne na dva tie štvorčeky na mape, potom ste sa museli vynoriť, doplniť to. Pre mňa to bolo ako keby tá najlepšia možná verzia toho. Teraz už je niečo podobné ako baterka. Potom zase bola nejaká verzia taká, že tá baterka sa bude míňať aj spolu s pingovaním. To znamená, že pokiaľ pinguješ, tak si míňaš aj energiu. Takže potrebuješ si ju doplniť. Jako tých možností a toho, čo tie ponorky robili a nerobili, bolo fakt samozrejme strašne veľa. Akým spôsobom to v podstate sa menilo a nemenilo. Gekačko, vidíš to. Toto je ale zase. Na druhej strane treba povedať, uvedomte si, Schlieffen išiel rovno do kepu, zomrel de facto v strede mapy pred kepom, takže nič extra, v podstate ako ho vytrpiť, nebol to až taký problém. GKčko tu stojí nehybne, len tak, takže tu keby bolo aj DDčko, aj v jednom aj v druhom prípade, tak v podstate ako urobí absolútne to isté s tými torpedami, pretože ako dívaj sa, ak tam stojí. Toto fakt není proste chyba ponorky. Ja to budem dlho obhajovať, pretože není to také jednoduché, není také jednoduché na lode, ktoré sa hýbu v podstate tie torpeda triafať. Tie torpeda nemajú 100% navádzanie, to znamená, vy tam nemáte istotu toho, že pošlem torpedo na zameraný cieľ a to torpedo sa bude točiť do aleluja. Takže takto funguje, vidíš, to už je zameraný na Geringa. Gering po ňom ide a páli, to znamená, teraz máme tú výhodu, že my sa vieme teda ponoriť. Ale, zasa, ako náhle by nás bolo videlo, tak nejaké torpedka zasa do Gekačka. Aj s floodingom. Ako náhle by nás boli trafili tie protiponorkové nálože, keby tie bitevky, ktoré tam sú, sa tomu viacej venovali. 100% ste videli aj u mňa na streame, aj kade tade. Ako náhle na vás fakt niekoľko lodí strieľa tie protiponorkové nálože, tak tá ponorka dostáva neuveriteľným spôsobom proste počuní. Tam je to absolútne nechutné. Gring dostal asi torpedo. To je jedno zamerané. Máme zamerané GKčko, keď tým posielame na neho torpeda, aby sa na ňom dotočili, má tam 3000. Niekde stále máme okolo Giringa a vidíš, že to hydro proste síce aktívne. Teda máme k dispozícii, ale není aktívne. Neviem, či to vykresľuje v tomto móde. Ale je to fakt také hranie v podstate, akože hráš to v podstate, aby som to nemusel úplne, ale asi to poviem tak, ako to, a tak ako to je proste hranie ponorky je po hranie na hajzla, no. To je ako robíš im strašne zle a robíš im strašne zle z veľmi veľkej blízky, takže ako je to fakt pre tie lode neskutočne nechutné a je to neskutočne príjemné, pretože v prípade DDčiek tie lode sú povrchové, to znamená, to DDčko stačí k nemu dojsť na ten 6-kilometrový spod, čo zase není úplne málo, povedz dobre, keď vynecháme tie 5-5 DDčka a podobne, takže dá sa s tým reálne bojovať, dá sa s tým reálne niečo robiť. A v prípade ponoriek je to väčšinou také, že neurobíš úplne všetko to, čo chceš. Vidíš, toto je presne to, čo hovorím. Dojdeš k dedečku, ktoré je zamerané, to sme teraz trafili runa. Na ňu idú ďalšie torpeda. Teraz dojdeš k dedečku, ktoré bolo zamerané, ktoré sa práve opravilo. My dáme hydro. Takže ako náhle tam prídeme, tak sa nám rozsvieti, pozri sa. No, on nám stihol utiecť. Ale vidíš to, Giring v podstate zase bojuje teraz akože z Yamagiri. Hej. No a tým, že máme načítané torpeda, Giring už sa opravil, idú proste na neho torpeda, tak runa odzadu sme dorazili 4 torpedami, je 94 metrov naše torpeda. Rovno sa točí smerom na Giringa.
a tentokrát Girin v podstate im stačilo uhnúť. My máme teraz double ping na ňom, takže dvojito zameraný torpeda sa točí ešte lepšie smerom na ňo, ale bol moc bomb blízko, vidíš to, že tie torpeda ho minuli. To je práve to, pokiaľ hráte aktívne proti ponorke, tak tá ponorka má problém vás trafiť. Samozrejme neznamená to, že vždy, pretože ako náhle ponorka v dobre alebo v dobrej vzdialenosti od vás, tak tým pádom v podstate ako nemáte veľmi ten manévrovací priestor, pretože dobrý ponorkár alebo dobrý hráč ponorek, ktorý už to má naučené, nahrané, tak vám tie torpeda pošlo z každej strany a nebude to poslať všetky 6 akože smerom rovno, aby sa spojili, ale pošlo to z každej strany, potom vás pingne, tým pádom tie torpeda sa na vás navádzajú v podstate z viacerých smerov ako keby a tým pádom vyhnúť sa všetkým torpedám je úplne nemožné, preto tie torpeda nemajú ani takú extra silu, že by boli, že by dávali 20 tisíc ala Shima spolu. A veľký problém, ale sú DDčka veľmi na to trpia, krížniky tie chodia skoro instantne na ranu, to je ako úplná chutnosť. Jako to krížnik nezabije v rýchlosti nič ani bitevka, pokiaľ fakt neostate broadside, tak rýchlo ako ponorka, vidíš, to je od neho 4,7 km. 4 km je ponorený pod hladinou. Venecia točí. Hej, tie torpeda sa ešte stihnú v podstate akože mierne dotočiť. Venecia sa otočila. No a Venecia sa bohužiaľ otočila týmto spôsobom. To je tak, že keby išla rovno, nič sa nestane. V úvodzovkách. Hej. 4 kilo 137, my sme ešte neskončili. To není ešte koniec videa. Pardon. Ja som tento replay nechcel uverejňovať. Sľubujem. Takže je to také, no. Musíš mať niečo fakt, musíš mať niečo nahrané, musíš mať niečo niekde napingované, naklikané a mať nejaký ten odhad tej situácie, že kde sa hýbeš. Veľmi, veľmi ti k tomu proste pomáhajú superi a animáci, ktorí vo veľa prípadoch v podstate akože absolútne nulové hranie. No, teraz vidíš to, čo robia tie hlbinné nálože, pozri sa. Low battery, už nemáme automaticky baterku, to znamená za chvíľu ideme rovno nad hladinu. Hej. Chvála Bohu, utekáme od NMAkov preč, takže kým vidíme na hladinu, tak nemalo by nás byť vidno. Torpeda nezamerané, pretože Giring dal erko, takže sa opravil. Vidíš to, že pingu... Doslova, že strieľame a pingujeme naslepo. Že sa snažíme pingnúť. Toto je jedna z tých vecí, kde fakt súhlasím, že toto je celkom špatné, pretože DDčko, ktoré je v smoku, není ho vidno a teraz ty ho takto pingneš, tie torpeda už sú na ceste. A no, teraz sme na hydre, kámo, tak to budeme utekať pekne. Pekne dopreč. Vidíš, Frida posiela hlbine a je to tu. Frida je mŕtvý, takže hydro, toto nám doslova zachránilo práve prdel. Takže niekto zabil Friedricha. Vďaka tomu, že tu máme loď, tak je spotnutý aj Bart. Takže je to super, že my vieme sice Barta akože týmto spôsobom od spodu vidieť, ale vidíš to zase. Museli sme utekať, ako náhle by tam bol zostal a ten Friedrich by tam bol došiel s tým hydrom, tým, že nemal tú kapacitu ponoru takú, automaticky, baterka prázdna. Už v tejto chvíli by normálne bol mŕtvý. Ne, že by doteraz mal zlý výsledok, ale ako toto by fakt nebolo úplne v podstate neviem aké a zomrel by, nemal by šancu proste, tam neurobiš nič. Tá ponorka má šancu sa len brániť spôsobom tým, že utečie preč. Ona nemá šancu sa brániť spôsobom, že dám si heal, dám si smoke, to ona nemá. Ona nemá baráž, ona nemá ako zostreliť lietadla, na sekundárky v podstate neurobí ani hovno. Takže tá ponorka je fakt taká, že musíš vedieť, kedy sa máš vynoriť, kedy sa máš skovať, kedy je lepšie torpiť to z povrchu. Kedy je lepšie torpiť to akože od spodu z mora. Neviem, či tie torpeda neskončia. No kámo, takto tie sa vyhli, tie torpeda, lol, tie mŕtvole, takto to je... Tak Žambard je v prdeli. Žambard opätovne opravené. Teraz neviem, či to skončilo, alebo sa opravil. Ideme samozrejme ešte najbližšie k nemu, aby sme trafili double ping. Double ping znamená, že torpeda budú lepšie zamerané, tým pádom dlhšia nevydrží ping. Vidíte, čo to robí? Perfektné, Kraken doma. Ja si myslím, že toto je v podstate hodne veľká ako nechutnosť. Jako na jednej strane je pravda, že to slovičko balans ako je také divoké, ale hovorím to, neviem, či toto video som chcel uverejniť. Každopádne ja musím povedať, že
že zase na druhej strane, ja to vždy beriem z takého, ja sa to snažím brať z objektívneho pohľadu, že keď máš dobré dedečko, to znamená dedečko, ktoré má slušné torpeda, delá smoke čokoľvek. Univerzálne poviem, povedzme gearing, sú tam aj lepšie, ale povedzme gearing. Sadne si s tým gearingom do toho smoku. Bitevku, jak je napríklad Satsuma alebo niečo podobné, s tými 10 torpedami z takým spôsobom, o akom sa ponorka ani nesnívalo. Medzi tým, ako by si poslal sádku 5 torped, si kľudne môže sadnúť do smočiku, farmiť si ju delami, to znamená, no, double ping krásny. To znamená, že ako náhle si ona opraví ten flooding, tú záplavu, alebo ani ju mať nemusí, tak ju vieš zapaliť minimálne na dvoch až štyroch miestach. Úplne kľudne, smog máš dlhotrvajúci, cez 2 minúty, to znamená, tam není absolútne o čom. Ako náhle si opraví smog, máš ďalšie torpeda. V prípade japonských dedečiek dokonca také lode typu, v podstate, poviem to tak, že voči napríklad takej Shime, keby Shima nabehla na akúkoľvek loď v tejto hre, tak Shima vypne všetko na ranu tými torpedami, tak šialené sú silné. A tá bitevka, pokiaľ nebude mať externú protitorpedovú obšivku, hydro alebo niečo, alebo prebité hečka, tak tým pádom ako no chance. Vidíš, teraz opravený ping, to znamená, ako mu trvalo, torpeda okolo netrafil. Takže ono je to presne o tom, že väčšina tých ľudí s ponorkou hrá agresívne a preto majú brutálne dobré výsledky a veľmi zle sa proti ním hrá. Keby ste začali hrať Shimu na 8-kilometrové torpeda a hrali tú Shimu agresívnym spôsobom, to znamená, dojdem, ja to poviem tak, akože veľmi ľudský, že dojdem do papule niekomu, doslova, a pustím mu tie torpeda akože z hodne veľkej blízky, no tak tým pádom ako voči vám nemá šancu absolútne žiadna loď a to doslova budete vypínať jedno po druhom, pretože ako tie lode neurobia nič. Dokonca s tým damagem, ktorý máte, sú tie lode absolútne bez akejkoľvek ani teoretické šance, tam neurobia proste absolútne nič. Teraz tu máme proste výhodu v tom, že vidíš, ako blízko došiel v podstate k tej Satsume, jak šialene došiel. Odzadu ho naháňa ten gearing, to znamená, my tu nemáme ani nejak extra ten ponor, tu máme torpeda vypustené. Už sme vypustili? No. Vidíš, gearing sa im proste vyhol. Takže my môžeme ísť hore, dole, hore, dole, hore, dole, nič iné nerobiť. Idú nám protiponorkové bomby, dívaj sa, čo to narobí z tej lode. Toto není úplne, ako toto je presne tá situácia, že dostanete sa moc blízko a v tomto momente, hej, a v tomto momente, ako vy nemáte nič, vy v podstate môžete len utekať, utekať a tie bomby, ktoré okolo vás búchajú, vám dávajú taký veľký damage okolitý majú, že ako náhle vás proste trafí tá bomba z tej bitevky, tak vám pravidelne vyradí, vidíš, aké tlakové vlny to robí proste pod morom. Ako náhle vás trafí tá protiponorková nálož, tak vám vyradí motor, odpalí vám samozrejme, ja neviem, nejaké tie rezervy paliva, takže svietite a podobne. Není to proste tak, áno, na jednej strane, keď sa pozeráte na trafenie torped, tak si poviete, Ježiš, ak to je strašne super, veď ja to natrafím zatiaľ 44 torped, Kraken 240 tisíc, kde, vieš, je to akože extra super výsledok aj na desiatku loď bežného typu, je to super výsledok, dokonca aj ešte aj lietadlovka by sa to bola rada za takýto výsledok. Takže samozrejme, je to brutál. Na druhej strane, vy ste v podstate fakt limitovaní, obmedzovaní všetkým možným, pretože nemáš kapacitu ponoru, nemáš nič, nemáš ani prd. Jako není to absolútne tak jednoduché, ako by sa proste zdalo to zahrať. A musí byť aj situácia, ktorá vám to umožňuje. Miliónkrát sa vám stane, že dojdete práve do situácie, keď je tam viacej lodí. Teraz sa pozri, Satsuma poslala a už to letí na ňo, hej. Proste miliónkrát sa ti fakt stane to, že vidíš zasa palivo poškodené a už teraz bude svietiť na hladine tam aspoň kde je. Takže celé nepríjemné. Keď sa dostanete do zhluku viacerých lodí, tie bitevky sú schopné, tie bitevky sú doslova do písmena schopné vás tými náložami vybuchať skôr, ako vy niečo urobíte. Možno raz pošlete torpeda, trafíte pár torpeda, tým ste skončili. Pretože, ako bohužiaľ, tie bitevky majú tú silu a hlavne tie protiponorkové veci majú obrovitanskú silu na to, aby vás to vlastne trafilo. Ten, ostalo nám tu 900, pomer síce zabil Satsumu, ale máme 12 sekúnd do konca.
a bohužiaľ asi prehráme na body podľa toho, ako to vidím. Takže ja to možno teraz stopnem, pretože Ujo Soberik mi neposlal, bohužiaľ screenshot nemal, poslal mi len replay. A je to bohužiaľ prehra. Ja musím teda povedať takto ku koncu, že 283 tisíc a 50 torpec ponorkov je neskutočný výsledok, je akože neuveriteľný. Viem, že to bude mať veľa hejtu a veľa všetkého, ale ako treba to ukázať, že keď niekto z toho ponorkov vie, tak je to akože šialený pain in the ass, ako fajn, to je neskutočná osina vriť v zadku. A pokiaľ niekto sa vynorí predčasne, videli ste, ako rýchlo dokázal prísť o HPčka, okamžite, nemá heal, nemá smoke, nemá čo iné urobiť. To znamená, s tou ponorkou treba byť neskutočne opatrný, aby ste niečo zahrali. Každopádne, veľmi ma zaujíma inak tentokrát, možno fakt tie komentáre tam nechám, aby ste si napísali, že čo vy na to. Viem, že na ponorky je mega hate, ale osobne si myslím, že je to taká hodne zaujímavá trieda lodí a neviem, aký balans by im pomohol, tak aby to bolo niekde vyrovnané, ale fuck you sup. OK, týmto môžeme asi skončiť. Ale napíšte mi do komentáru, čo si myslíte. Ujovi Soberikovi inak gratulujem neskutočne hre a samozrejme ďakujem veľmi pekne za poslanie takéhoto replayu. A tak no, tak s týmto sa s vami lúčim, bohužiaľ bola to prehra, je to vidno 0-0, takže Endešlus. Napíšte mi, čo si o ponorkách myslíte. Hráte to, nehráte to, nenávidíte to. Alebo kľudne napíšte také tie 3D lode, ktoré nenávidíte viacej. Lietadlovku alebo ponorku. Inak díky moc za sledovanie a teším sa na vaše komenty. Čaute.